Do Vysokých Tatier pricestovali športovci z 13 krajín. Na štrbskom plese súťažili v Nordic Walkingu. Svetový pohár na Slovensku patrí medzi najnáročnejšie spomedzi všetkých medzinárodných súťaží, najmä pre náročnú trať. Na štart medzinárodných pretekov sa postavili profesionáli aj amatérski športovci. Takmer 350 pretekárov neodradilo ani počasie. Máme tu už pretekárov aj z Talianska, z Pakistanu, z Belgicka, z Ukrajiny. Aj napriek intenzívnym dažďom odštartovali všetky kategórie. 5-kilometrovú trať si zvolili aj rekreační športovci, zdravotne znevýhodnení, nevidiaci aj Amazonky. Nám dážď nevadí. To je len rosa z neba. Nadšencov Nordic Walkingu pribúda. Mnohí tento šport vyhľadávajú zo zdravotných dôvodov. My sme kvázi ženy z karcinómom prsníka a nám robí dobre tento pohyb, hlavne na tie ruky, keď nám ruky opúchajú, lebo tam vlastne pumpujete lymfu, takže pre nás to je úplne najlepší šport, ktorý môžeme my robiť. Pri Nordic Walkingu zapájame až 90% svalov, sa zapájajú aj hemisféry mozgu, pravá ľavá hemisféra, takže je to vhodné aj pre starších ľudí, ktorí majú Parkinsona, Alzheimera. Dôležitá je správna technika. To rameno pracuje, ide dopredu, dozadu celá ruka. Nie lámanie lakťa. Dnes sa tomuto športu venujú všetky generácie. V Štrbe trénujú celé rodiny. Z tejto potatranskej obce pochádza aj majsterka sveta. Mám 14 rokov, trénujem tu väčšinou na Štrbskom plese alebo aj hoci kde po dedine. Každý rok máme na každých pretekoch raz toľko ľudí ako rok predtým, takže v podstate skokovo to stúpa. Ja mám 86 ľudí. Ja mám 86 rokov. Dnes nie sú až také výhľady, ale šťastlivo som došla. Nie som ani špinavá, ani unavená. Aj keď bola trošku trať mokrá, ale zvládli sme to, prišli sme do cieľa, zdraví. Bolo to fajn si to užiť a trošku sa vyvetrať. Dobre, dali sme to a to je hlavné. Zo Štrbského plesa Miriam Hozová, Slovenská televízia.